No jasné, však to musí byť, lebo máme to rodeo, to musíte dodať, ako ja, tu príde kopu ľudí a čo potom, no. To takto nepôjde, keď budete, čo tým ľuďom poviem, že to nebude, alebo čo? No. Vás tu vyťukám a bude. Takže, jasné, bude to. Tak, díky. Takže všetko snáď bude. Už ma ide šľahnúť z tohoto. Všetko z týchto príprav. Ale dúfam, že to dobre dopadne. Idem sa poradiť za somárom. Oslíčku, povedz mi, aké bude počasie cez víkend. Čo? Bude ti teplo, alebo bude pršať? No, strihni ušami. Keď bude teplo, strihni. Keď bude teplo. Tak. A bude pršať? No tak, čo mám, no. Dúfam, že na ródiu bude pekné počasie a že príde sa na teba pozrieť veľa ľudí. Osličku, tak aspoň sa otrep. On sa otrepal, niečo si ho padá. No vidíš, osličku, a už sa niektorí aj pripravujú na závody, ale ty nemusíš, ty to zvládneš aj sám. Takže tešíme sa na vás na ródeu tento víkend, príďte pozrieť.